Takže zdravím vás, majstri. Ideme losovať s mojou asistentku ten Mix Cup. Jo, Laurinko, ty budeš tam z druhej strany. Tu nás sú mená, tu nás sú týmy. Schválne to není povrčené, aby to sme mohli mať pekne narovnané, že Laurinko? Áno. No, bude to tahať Laurinka, lebo ona nevie vôbec čítať, takže podvádzať sa nebude. Takže Laurinečko, vyťahni mi jeden z tohoto, áno? No, hned mňa. Hned tatina si vyťahla, vidíš? Takže ja pôjdem do skupiny A. Laurinko, teraz vyťahni z toho. Máš šťastnú ruku. Dúfam, že tam bude West Ham. Ukáž, čo tam je. To ani nevieme, kde to je. Asi v Španielsku niekde. No, ďalej, Laurinko. Dextróza, takže s dextrózem nebudem v skupine. Byl by som rád, lebo teraz som mu dal 2-1. Laurinečko, teraz odtiaľto. AZ Alkmaar. Ďalší, odtiaľto. No toto je voľná karta. Tam sa po prípade ešte Pompa prihlási, alebo kto by ešte náhodou chcel. Takže teraz v tejto skupine bude vlastne len 9 ľudí, tu nám bude 10. Lebo nás je len 19. Teraz Laurinko odtiaľto. Tam bude Twente. Ďalší. Timir. Teraz Laurinko tým vyťahni. Ešte nám pekne hrajú. Takú futbalovú. To je čo? West Ham United, ten sem chcel ja. Laurinečko. Mambo. No Mambo, mám ťa ja v skupine, takže nachystaj si batoh na góle. Vyťahni mu nejaký taký slabší tým, skús vyťahnuť nejaký. Iba jeden Laurinko. Jeden tam vráť. Toto ani neviem, jak má byť dotočené. Tak alebo tak, Lauri, čo? Tak. Tak to dobre, necháme to tak. Ďalej, Laurinečko, z tohto. Kanap. Kanap sa nám znova narodil. Dúfam, že dohraje. Laurinko, nepozeraj televízor, losuj. A Kanap bude mať... To sú týmy. Ďalej, Laurinko. Benal 22. Laurinko, vyťahni mu tým. Sebastia. Jirko, kde si to našiel? Také týmy. Laurinečko, ďalší. Čo, nejde? Martinézo. Tému som včera daroval 6 bodov. Vyťahni mu, Laurinko, tým. Delfíni. No, takže ďalší. Osera. Gabo, zapísal som si takto, lebo s tými číslami to vyzeralo strašne zle v tento fonte. Vyťahni mu nejaký dobrý tím, napríklad že Neapol.
Dva tam máš, Lavrinko, jeden vráť naspäť. Reading. No Lavrinečko, kam utekáš? Né, poď losovať ešte, Lavrinečko, ešte musíme... Tak aj tak. Ja taký ľúbim, daj mi taký. Lavrinko, vyťahni mi tým. Odtiaľ to mi jeden vyťahni, aspoň zatiaľ. Dobre? A ešte mi daj jeden. Nie. No. Losujeme, Lavrinko, to je dôležitá vec. Ako ti to mám vysvetliť? Nechaj tak, ja nechcem. No, Lavrinko, poď, losuj. Teraz vyťahni jeden odtiaľto. Máš tam dva. Jeden zahoď. Ďura Černohlávek. Juris. Snáď mu bude fungovať počítač a internet, že Juro? Norwich City, Kanárku od Jura. Tebe anglické idú, takže snad tam niečo vyvrlíš. Lavrinko ďalší. Furchner 17. Vyťahni mu tým, Lavrinko. Vitesse. To aj neviem, aká je liga. Lavrinečko, teraz odtiaľ to ešte. To nevadí. Celíny. No, chvála Bohu. Celínyho sme nechytli do skupiny. Lebo zase by plakala, že som mu dal 10-0. Bolonský špagety. No Lavrinečko, ešte hen tam niečo musí byť. 4, 6. Mám ich ešte dosť pravdepodobne. To budeme točiť 3 dní. Sifo! Keď to dotočím, ideme hrať ten medium. Lavrinečko, vyťahni mu nejaký taký slabý tým. No to je taký zlý ujo. Calcio. Lavrinečko, teraz odtiaľ. Jirkas. A Jirkovi vytáhni nejaký taký pekný tým. Nejakých jednonohých. Brúgy. Tato vymením, áno? Belgicko, zase tam budú nejaké mikrofóny. Nie, nevymeniaj to, Lavrinko, teraz. Až to dotočíme. Teraz zase odtiaľ mi vytiahni. Kohout. Kohout. Kto sa tak môže volať kohout? Čo? Nevím. Kohout kikríka, že? No jasne. On do kikiríka, keď mu dáme 10-0, že? No, vyťahni mu niečo. Celtic Glasgow. Lavrinko, teraz ešte odtiaľ. Karban. Lavrinko, vyťahne mu nejaký tým. Tak môžeš nejaký slabší, lebo on hraje dobre. Anderlecht. Máme tam, Lavrinko, ešte niečo? Ešte dva by tam mohli byť, že?
Dave. Vyťahnem nejaký tým. Southampton. A prečo to nevymieňame? A ešte tam je, Lavrinko, niečo? Malý, taký. No v tom malém tam sú mená, tam sú týmy, vieš? No, daj, kto tam je ďalší? Vietrník. Mrakomor. Vyťahnem mu nejaký tým. To šuchlo dole. Atalanta Bergamo. Prosím, Lavrinko? To šuchlo do tej myšky. No nevadí. Je tam ešte niečo? Posledný už? Je posledný. Najmin. No vyťahnem mu niečo? Nie, tu, z toho druhého. Ešte tam niečo muselo zostať. Fú, Už sú dva posledné. to neprečítam, ale to sú tí, co pijú tú minerálku, Jakúsik. Už sú dva posledné. No a teraz úplne tie posledné môžeš dať. Obidva naraz kľudne. Že? Daj najprv to meno. Ivan 007. Či koľko to je. A aký má tým? Athletic Bilbao. No už to môžeš vymeniť. Takže takto to vyzerá. Tak, došel. Big pig. No, seš dobrá. A tvoč ma. Počkaj za chvíľočku. Dobre, majstri, tak veľa šťastia. Daj im ahoj. Daj im ahoj. Lavrinko. Čaute.